Je mladá, krásna, talentovaná Celeste Buckingham už účinkovala v rozprávke tvárou kozmetickej značky, zapáčila sa Donaldovi Trumpovi, vydáva jeden hit za druhým a je úspešná nielen na Slovensku, ale aj v Amerike. Na tvorbe jej najnovšieho CDčka sa podieľa americký producent, ktorý spolupracuje s hviezdami, akými sú Pink či Lady Gaga. Volá sa Earl Cohen, už vyhral aj pár Grammy, ja som mal to šťastie, že mal záujem. Počul Run and Run a potom sa dostala do kontaktu so mnou a potom vlastne sme sa stretli a sme sa zapáčili a potom sme išli do štúdia skúsiť, jak to pôjde a napísali sme prvú pesničku a za týždeň sme už boli dohodnutí, že ideme pracovať na celý nový album s ním. V meste Nashville, kde žije, je celkom bežné, že sa stretáva aj s celebritami svetového formátu. A bol som v reštaurácii s jedným manažerom a vošli Nicole Kidman s manželom Keith Urban. Svojich fanúšikov nedávno potešila fotkou s Taylor Swift, na ktorej ju najviac prekvapila jej výška. Strašne vysoká je, ale že brutálne vysoká, lebo ja nie som nejaká malá baba, celkom vysoká. Ona bola nado mnou jak väža. Celeste sama priznáva, že momentálne žije svoj americký sen. Za svoj domov však stále považuje Slovensko. Slovensko je pre mňa taký ten kryt, taký ten safe house, takže pre mňa som veľmi nadšená, keď to prídem, každýkrát. Katarína Plevová, Marek Gudiak, televízia Markíza.